Zázraky sa nedejú len v rozprávkach. Jeden prežil aj vodič priamo na čerpacej stanici. Jeho nádrž sa vraj odrazu zväčšila. Vošlo sa do nej o 10 litrov viac benzínu ako obvykle. Poviete si paráda. Ibaže on privolal policajtov. Pozrite sa prečo. Muž, ktorý nás požiadal o zachovanie anonymity, tankoval včera medzi Zvolenom a Žiarom nad Hronom. Som natankoval do vozidla okolo 10-12 litrov viac benzínu, ako sa mi oficiálne zmestí do toho vozidla. Je to také zázračné, možno, že sa zväčšila nádrž len tak o 12 litrov zrazu. Pracovník benzínky od neho samozrejme chcel aj viac peňazí. To sa mu ale nepáčilo. Vodičovi tejto Fábie takýto zázrak nešiel do hlavy, no a zavolal preto políciu. Prijali sme oznámenie a vec objasňujeme ako priestupok proti majetku. My sme sa opýtali viacerých ľudí, ktorí sa v autách vyznajú, či je takáto situácia normálna. Všetci hovoria o rezerve v objeme nádrže. Vmestí sa do nej viac, než je napísané v technických parametroch. Otázka ale je, či výrobca ráta až s 10-litrovou rezervou. Určite to je v tolerancii. Súčasťou maximálneho objemu nádrže, ktorý je deklarovaný vo veľkotechnickom preukaze, je aj tzv. Rezerva. To býva zvyšovanie 5 až 7 litrov. Nie však celkom určite nie 10 litrov. V danom aute je plastová nádrž, ktorá pod vplyvom teploty môže meniť svoju veľkosť. Časť benzínu môže ostať v hrdle nádrže. Podľa pracovníka autorizovaného servisu sa ale do takéhoto auta 10 litrov benzínu navyše jednoducho nevmestí. Oslovili sme aj prevádzkovateľa čerpacej stanice. V písomnom stanovisku tvrdí, že ak by majiteľ dodržal návod na obsluhu auta, nemohol nádrž prečerpať. Zariadenie na benzínke je totiž podľa neho metrologicky overené. Martina Kašiarová, televízia Markíza.